Αυτή τσότσου φνιούκας, μάρος, ταξικαπίταν. Ξέρεις πάμε έτα ενώ, ράτσε να πόβεις διάκπουλο να το τιμ, κοπίτκου. Κοπίτκου. A dobre bolo, plný kultúrák, úplne narvané to tam bolo, no. Tam došlo toľko ľudí, ani na blšaku rádiomatnerov tam nebolo toľko, no. Si predstavte, z celého sveta tam boli. Až z Moravy došli. Orgino z Moravy? A dokonca kopítka ostáva ešte jedna hodina, choďte nás vystriedať, šup, šup. Pozor, pozor, pozor! Čo? Ty pohov! Ale kým tu nie je šéfka, tak sme velením poverení my dvaja. A my dvaja tu máme ešte veľa súrnej roboty. Hej! A čo je ďalšia disciplína vašej čučolimpiády? Hod kameňom do spišiaka? Na prasu ste sa vykašľali. Hej! A to, akože my sme sebe vymysleli, že šéfka radšej ide variť, jaké by sebe tu mala vykonávať služebné povinnosti? Tam je pes zakopaný. Pes? Teda v tom je ten hák! Toto by sa za bývalého velenia nášho kapitána nikdy nebolo stalo! Myslíte? Maroš, si spométaj, sa my nemyslíme. Ale však my nemyslíme, Maroš! My to vieme! Čo vieme? My to známe! To chcete povedať, že... Počas mojho velenia bolo lepšie. No, nerád, ale súhlasím. Pán kapitán, ja by som dal aj dušu za to, aby ste nám znovu velili. Ako sa hovorí v starej balade, a čo tam dušu dáš? Voľ ty len veliť a nebyť otrokom. Čiu toto? Maroša, ja? Ja by dal i fľašku tej čučorietkovice, jak by si zastanul na čolo našej jednotky. Ďakujem. Maroš, ale jak až staneš na čolo, hej? Dobre. Hej. Šéfko, nesmúte, my to dajako vybojujeme. Ešte neviem ako! Ale vybojujeme! Či? My chceme Maroša. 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 Ticho! My chceme Maroša!